Milí televízni diváci, máme tu nový príbeh dvoch veľmi smutných chlapcov, z ktorých jeden je postihnutý, trpel Alzheimerom, Parkinsonom a predčasným starnutím, takže ako vidíte, tuto Miloš má vlastne len 2 mesiace a vyzerá ako keby mal 30 a úplne prepitý fajčer. Tak opýtame sa chlapcov, aby nám samozrejme spravili veľmi emocionálnu scénu, aby sme zarobili ťažké prachy, hop, toto režia, to mi nehovorte už. Opýtame sa ich, ako to teda berú. Duško, povedz nám niečo k celej veci. Ale no, nebuď taký chladný, veď nám povedz niečo, ako tvoje rodičia zomreli, prečo sa to stalo. Si postihnutý aj ty, alebo len tvoj brat? Tak trošku. Tak trošku? Aj brat. A čo je bratovi? Ja som si totiž toho vymyslela tú chorobu, aby sme zaujali, vieš? Tak on, no ako by som to povedal, ja ani neviem. Tvoj brat na k tomu niečo viacej nepovie? Pani moderátorka, prečo sa smete z nás, keď sme podstihnutí, my za to naozaj nemôžeme. Ja sa nesujem, ono je to také smutné, že mám záchvat všetkých emócií naraz. Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítam vás z relácie Modré z neba. Mám veľmi smutný. A je tam moderátorka. Už? Tak môžeš takto. Dobrý večer, milí televízni diváci. Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítam vás pri relácii Modré z neba. Máme tu...